chcem len 100 tisíc. Ja mám nárok aspoň na milión. Nemám ti čo dať. Stretneme sa na súde. Cestovať do zahraničia a míňať 10 tisíc eur, auto za takmer 200 tisíc eur. Strieda si frajerky, milenky, má 7-mesačné dieťa. Môžeš mi to dokázať? Mňa to strašne uráža. Môžeš to dokázať? Thajská masérka má dieťa. Kde ste nabrali, že to má s mojím synom? Myslíš si, že ja mám šikmé oči? Nemáš šikmé oči, ale to dieťa má a má aj tvoje črty. Súdna sieň. Dnes o 17.25 na Wow.